Ďakujem. Może naha, to jedno. Ale taki nie wiem jaki ma styl. Nabehne ochranka. Ktorý ja si zobral. To jest strasznie dzieci. Mi dajú pokutu a bojím ako zárobku zháňať. Idete do Hypernovy? Hej. Nevraveli som včera, že nepôjdete? Ty ako máš prešiel celku desivku. To sú tie skateové nové? Značkové. Nike. Mám Nike. Ste včera vraveli, že nepôjdete? Ideme na 16. Nevedeli, že nepôjdeme reklamovať. Ja. Dobre, lebo ja... My ideme na 16. ešte. Teraz? Co? Musíme ísť, lebo... Vtipné, to by ste už tam boli, nie? Ale nie je z roboty práve. Nie je z roboty, a že sa to vyšlo školáčka, čakajšie? Tí tety, čo mali ísť v ranách u nás, čo býva? No a prečo som zrušila 16? Oni idú domov. Áno, prečo som zrušila? Lebo nie je z roboty. To máte šťastie. Čo, nerobíte? Nemáte čas na robotu? Aha. Sledovala nás majstrova. No. Koho? Ona tam celý čas chodila. Tak nás posunula tá namorávačka, že môžeme ísť? No neviem, ona tam stála, lebo jedna akurát vyšla. My sme ju spadali. Tak sme si sadli a čekali do druhého. Mama chodci si tam nechali. No, Ale to keď akurát, nesadne, a však viacerejší. Koľko sme išli? Tak to máte šťastie. Práve spolu stávali. Dneska vyšlo się wokół. No, wiesz mi. Zajšia, Raczej zwiasek, no. No, hej. Jedna kreditovala povedala. Ja neviem, koľko bolo hodín, Ide? A čo to